útorok 26. júna hodnotilo FK Pohronie uplynulú sezónu. V divadelnej sále Mestského kultúrneho centra sa zišli futbalisti, funkcionári a rodičia hráčov na tradičnom vyhodnotení uplynulej sezóny. O hudobný úvod sa postarala Karolína Kantorová. Potom pozval moderátor podujatia Radovan Černák primátora mesta Petra Antala. Ten vo svojom príhovore zhrnul uplynulú sezónu. Želám vám pekné leto, úspešnú nasledujúcu sezónu a budeme sa vidieť na tých futbaloch v rámci aj mojich časových možností. Všetko dobré. Potom primátor spolu s funkcionármi klubu odovzal prvé dresy najmladším futbalistom FK Pohronie. O tom, že klub rastie, svedčí aj to, že vlani sa odovzdávali dresy 18. hráčom. Tento rok ich bolo až 37. My sme sa o skončenej sezóne porozprávali s Rastislavom Štangom. Uplynula sezóna zase bola lepšia od tej minulej. Ačko nám nevypadlo, bolo v strede tabulky, zlepšený výkon na jar. Sprofesionalizovali sme klub, to znamená, že zaplatili sme profesionálnu licenciu, aby sme mohli robiť profesionálne zmluvy, čo nás posunulo zase o krok ďalej k profesionalizácii klubu. Jeden futbalista z najmladších nádejí klubu bol ocenený ako najlepší hráč v kategórii U6. Bol to Tomáš Murgaš. V kategórii U7 sa najlepším hráčom sezóny stal Kristián Gorbov. Náš najmenší talent svojou pracovistosťou za krátku dobu sa dostal medzi lídrov svojej kategórii. V kategórii U8 bol ocenený Paťko Kováč, v U9 Marek Duda, v U10 Viktor Flimer a za U11 Matej Kabina. Ceny v tejto kategórii odovzdával hráč A mužstva Lukáš Tesák. Dosadili sme kvalifikovaných trénerov do mládežníckych kategóriách, hlavne k 19. a 17., ktorú vlastne pripravujeme na budúci rok, kedy bude reorganizácia a budeme musieť zostať do 6. miesta v druhej lige, aby nás neposunuli do 3., lebo sa spája stred a východ, druhá liga, a budú vlastne spoločná druhá liga, stred, východ, tak ako to bolo pred mnohými rokmi. Takže to sme hlavne na túto vec sme sa v tých starších vekových kategóriách pripravovali. V kategórii U12 sa najlepším hráčom sezóny stal Tobiáš Legíň. Za U13 sa hráčom roka stal Martin Varecha. Najlepším hráčom v kategórii U14 sa stal Samuel Kováč. V kategórii U15 sa najlepším hráčom stal Tomáš Kukučka. Pre tréningom či zápasom vypočujú jeho silný prenikavý hlas. To testujeme, dobre. Martin Varecha, fyzicky menší hráč, ale o to s väčším futbalovým potenciálom. Áno, je to tak. V kategórii U17 bol najlepší Dominik Bahno a v kategórii U19 Peter Bahna. V kategórii dievčat UV15 sa futbalistkou roka stala Zuzana Nina Nárožná. A keď k tomu pridá výborné prihrávky, súperové obrany sa musia mať na pozore. Dominikov výkon v zápasoch stúpa priamo úmerne s pribúdajúcimi minútami. Kým u súperových hráčov dochádzajú silu, Dominik ešte len začína stupňovať tempo svojej hry. V tomto roku spolu... Ocenenia v týchto kategóriách odovzdával kapitán Ačka Lukáš Pellegrini. On sám si následne prevzal cenu pre najlepšieho hráča v kategórii muži A. Cenu mu odovzdal jeden z dvojice trénerov Ačka Milan Nemec. Je pracovný profesionál, vzorom pre všetkých mladých hráčov a Ačku šatní. V zápase ide na 100%, aj keď sa mu niečo nevydarí, na ihrisku nechá všetko, najmä svoju veľkú futbalovú, svoje veľké futbalové srdce. Dôležité pre nás bol výkon U15, ktorá rozhodla o tom, že budeme vyhrala druhú ligu. To znamená, že na budúci rok zase budeme mať všetky mládežnícke družstva v prvej lige, čo nás neskutočne teší. Kvalita sa zase zvýši. Troška nám úrovňou zaostávala, lebo tá konfrontácia s tými najlepšími mužstvami nám chýbala. Takže toto vidím také mínus tejto sezóny, že tie naše mládežnícke kategórie, ako je 12, 13, 14, 15, neboli porovnávané s tými najlepšími. Takže budeme sa snažiť, aby teraz, keď budeme proti ním nastupovať, aby sme ich rýchlo dohonili. Lebo o tom je, že hrať
kvalitné stretnutia s kvalitnými súpermi, iba to vás posunie vpred. Nie vyhrávať 20-0, čo sme teraz tento rok reálne robili. To nikoho neposunie, tie deti zostanú, nenapredujú. Myslia si, že sú najlepší, ale nie sú, lebo sme sa nestretávali s najlepšími. Druhý tréner Ačka Rastislav Urgela oceňoval hráčov tímu U15. Tím vybojoval prvé miesto v druhej lige starších žiakov skupina Juh a postup do prvej ligy. Rastislav Urgela trénoval toto družstvo v prvej časti súťaže. V druhej časti sa trénerskej funkcie ujal Radovan Vanko. Mužstvo absolvovalo súťaž s bilanciou 26 zápasov, z toho 24 výhier, 1 remíza a 1 prehra, zo skóre 172-17. Potom sa klub oficiálne rozlúčil s hráčmi, ktorí po tejto sezóne odchádzajú.